Tento rok bol aspoň pre mňa, myslím, vnímam to aj celkovo u mojich priateľov a všetkých ľudí okolo, že bol rokom plného zmien a všetkého možného. A dúfam, že pre všetkých, ne už sa dialo, či sa diali pozitívne alebo negatívne veci, tak dúfam, že to každému proste niečo v konečnom dôsledku pozitívne prinieslo a takto v rámci Vianoc, ne už sa dialo čokoľvek, takže dúfam, že si to užijete so svojou rodinou, so svojimi najbližšími, so svojimi priateľmi a či už ste rockery, či už ste čokoľvek, my sme všetko, my sme aj rockery, my sme aj popery, my sme aj hiphopery, je nám to úplne jedno. Akýkoľvek ľudia sme, myslím, že práve muzika by nás mala spájať, tak dúfam, že si práve že dnes sme aspoň troška prispeli takým našim posolstvom k vašej vianočnej pohode. Prajem vám krásne sviatky, majte sa pekne, ďakujeme ešte raz za skvelú atmosféru, majte krásne Vianoce. Já už nebudu víc mluvit, protože asi to nemá smysl, takže já jdu zapálit tu svíčku.